Niektoré domy jednoducho strácajú svoju silu. Odlupujúci sa náter, praskliny a zateplenie. Aké zateplenie? Znie vám to povedome? Teraz prichádzajú na scénu skutoční hrdinovia. Sila fasády s kompletným systémom. Naše zatepľovacie systémy udržia váš dom v lete chladnejší a v zime teplejší. Jednoducho sa aplikujú a prinášajú výnimočné výsledky. Rozlúčte sa s plytvaním energiou a privítajte pohodlné bývanie. Omietka sa olupuje? Ukážte stenám, kto je tu pánom. S kompletným sortimentom od Kaparolu získate silu od základov až po finálnu úpravu. Vyčistiť, zatmeliť, zahladiť. Celý proces prebieha hladko od začiatku až do konca. Chcete, aby vaša fasáda žiarila? Pridajte fasádnu farbu pre dlhotrvajúci svieži vzhľad bez rias a plesní. S farebnými odtieňmi, ktoré vyčaria úsmev na tvári. Nech sa pri práci stane čokoľvek, pamätajte. S veľkou silou prichádza veľká zodpovednosť. Preto vám Kaparol prináša nástroje a technológie, s ktorými zvládnete akúkoľvek fasádu. Dajte svojej fasáde silu s Kaparolom. Kaparol.